Nachádzame sa na najstaršom putnickom mieste Slovenska, ktorým je Skalka pri Trenčíne. Skalky máme dve, Skalka veľká a Skalka malá. Teraz sa nachádzame na malej skalke, ktorá je viazaná k životu svätého Beňadika. Svätý Beňadik bol tu, zo skaly, na ktorej teda sme, hodený zbojníkmi do váhu. A takto nám toto nám pripomína teda táto malá skalka. Prvý kostolík na tomto mieste, na ktorom sa teda nachádzame, je datovaný na začiatok 13. storočia. Ale tento, ktorý už teda vidíme, v ktorom sa nachádzame, bol postavený jezuitmi na prelome 17. a 18. storočia. V kostolíku vidíme na oltári umiestnené podobizne, alebo sochy teda svätých Andreja Svorada a Beňadika, ktorí teda tam toto miesto, môžeme povedať, dali alebo vytvorili. Nachádzajú sa tu aj relikvie, ktoré máme v relikviári po mojej pravici. Sú to relikvie teda svätého Andreja Svorada a Beňadika. Hlavný relikviár je umiestnený v chráme svätého Emeráma v Nitre, lebo patríme pod nitrianskú diecézu, ale máme relikvie umiestnené aj tu. Tak my sme prešli z malej skalky asi kilometer na skalku veľkú. Veľká skalka to sú ruiny po jezuitskom kláštore a komplex jaskyň, v ktorých žili svätí Andrej Svorad a Beňadik na konci 10. začiatkom 11. storočia. Vlastne svätí Andrej Svorad a Beňadik tým svojim životom na týchto miestach nám toto miesto dali, alebo vytvorili, môžeme si povedať. Takže to bola prvá etapa skalky, hlavne tejto veľkej, že tu žili svätí Andrej Svorad a Beňadik. Potom tu sa nachádzalo v 13. a 16. storočí benediktínske opáctvo, 17. a 18. storočie jezuitské. My sa teraz nachádzame v kostolíku, ktorý teda si vybudovali jezuiti, potrebovali väčší priestor, keďže ich tu bývalo v takom čase najväčšieho rozkvetu približne 70. Pri posledných rekonštrukciách, ktoré ešte teda pokračujú, ako vidíte, na tomto kostolíku, tak sa podarilo objaviť aj pôvodné jezuitské fresky spred približne 300 rokov. A to sa môžeme pozrieť do toho po mojej strane pravého rohu, kde sú najkrajšie a najlepšie zachovaná freska našich štyroch evangelistov. Ako vidíte, dvaja sú už takí zvýraznenejší, že ich lepšie teda vidíme. Takže aj pod tou bielou omietkou spravenou v neskorších dobách predsa sa nám niečo aj po týchto jezuitoch zachovalo. No, v rámci prehliadky skalky sme postúpili ďalej a dostali sme sa do kostolíka, ktorý tu mali benediktíni, ktorí boli na tomto mieste v 13. až 16. storočí. Mali to kostolík, ktorý bol zasvetený utrpeniu Pána. Tak ďalšia rehoľa, ktorá sa tu nachádzala, jezuiti, dali postaviť na tomto mieste tento kríž s telom Krista. To telo Krista je veľmi cenný kus, ktorý sa nachádza tu na skalke, lebo má približne 300 rokov a váži 100 kg. Je to plný kovový odliatok. Tam dáme aj toto. Teraz sa nachádzame v tzv. Rajskej záhrade bývalého jezuitského kláštora, ktorý tu bol 17. a 18. storočie. Predtým 13. a 16. storočie boli benediktíni, ktorý kláštor opustili v 16. storočí, keď bola vojna o Trenčiansky hrad cisára Ferdinanda Habsburského. Jezuiti kláštor opustili, alebo toto miesto teda opustili
v roku 1773, ktorý bol veľmi nepriaznivý tak pre jezuitov ako pre skalku preto, že pápež Klement XIV. Túto rehoľu zrušil svojou buľou. Takže miesto opustiť museli a skalka už ostala neobsadená. Takže zub času spravil to, čo spravil. Tie ruiny, ktoré vidíme, už sú v takomto stave už aj po nejakých rekonštrukciách. Ale chcela by som pripomenúť, že taká zaujímavosť práve toho benediktínskeho opatstva bola, že benediktíni už v 15. storočí mali vo svojom kláštore podlahové kúrenie, čo my nazývame, kedy sa to volalo hypokaustum. A je to najstaršie podlahové kúrenie, aké sa zatiaľ v strednej Európe našlo. Zaujímavosťou skalky je aj to, že je jediným miestom na Slovensku, kde prírodnou jaskyňou vymitou vo vápencovej skale prejdeme do stavby, v tomto prípade je to kostol.